Takže dneska som sa stretol s mojím veľmi dobrým kamarátom, Pavlom Piliarom. Ahoj, Pavlo. Ahoj, ahoj. Chcel by som ťa opýtať, ako dopadla tvoja posledná súťaž a čo to bola vlastne za súťaž? Môžem tu niečo bližšie povedať? Tak naposledy som sa pripravoval na jar na otvorené majstrovstvá Rakúska, ktoré boli vlastne týždeň pred majstrovstvami Slovenska, ale na tie som sa žiaľ už nedostal, takže vlastne posledná súťaž bola na tom Rakúsku, na tých otvorených majstrovstvách, kde som skončil 5. Bol som spokojný, aspoň, že som sa dostal do finále, konkurencia bola celku dobrá. Nevenoval som tej súťaži až takú pozornosť, žiaľ potom naskytli zdravotné problémy a môj vrchol sezóny som vynechal, čo mali byť majstrovstvá Slovenska 8. mája. A tak som rád, že som absolvoval aspoň túto jednu súťaž. Dostal sa do finále, predvedol celku slušnú formu vzhľadom na to, že som nebol dotiahnutý tip-top. Príprava prebiehala klasicky tak, jak minulý rok. To znamená? To znamená rýža, morčacej prsia. Koľko trvala príprava? Ja prakticky som zahájil prípravu hneď po minuloročných majstrovstvách Slovenska, kde som išiel do objemovej prípravy, potom do tvarovacej fázy a taká tá poriadna dieta začala začiatkom roka, kde som vlastne vysadil a obmedzil sacharidy a výlučne na rýžu a ovsené vločky. Koľko gramov sacharidu si dával? Vieš čo, ja to vôbec nevážim, nesledujem, berem to tak, rýžu na sačky, vločky podľa balenia, alebo tie som si dával len cez víkend. K tomu samozrejme pol kila mäsa denne, bieleho, tvároch 1-2 za deň, 3-krát 2 odmerky proteínu. Čiže... Samozrejme glutamín, BCAčka, arginín a tieto dostatočný príjem bielkovín. Vlastne čím som viac znižoval sacharidy, tak... To znamená, koľko gramov bielkovín zhruba na deň si? No, snažil som sa minimálne tie 3 gramy na kilogram, aby mi vyšli. A čo sa týka tých sačkoríže, ako si šiel? No, začal som dietu na 6, ktoré som začal cyklovať, 6-5-4, až nakoniec som prakticky išiel na 0. Keď som bol už vlastne posledný týždeň, alebo 2 týždne pred Rakúskom už na rybe iba zelenine. Čiže posledný týždeň si prešiel na rybu, hej? Áno, ale ešte som nesťahoval vodu. Vodu som mal sťahovať až týždeň pred majstrovstvami Slovenska, k tomu som sa žiaľ už nedostal z zdravotných dôvodov. Čiže keby vlastne... Mal som vysoké teploty a museli by mi byť nasadené antibiotika. Zase tak, podobne jak minulý rok mi zlyhala imunita v tej záverečnej fáze. Nevadí. Jak sa hovorí, čo ma nezabije, ma posilní, život ide ďalej a makám ďalej. Forma je dobrá, uvidíme sa možno na nejakej exhibícii. Takže... Ešte podotkneme, že vlastne ty nejakú takú extra objemovku nikdy nerobíš, hej? Ne, ja vlastne... snažím sa držať dobrú formu počas celého roka a v objemovke idem maximálne na nejakých 97 kg. Takých zaliatých, ale ešte vždy v rámci normy. Teda. Čiže vlastne také typy jedla ako fast foody vôbec celý rok nieš? Tak sem tam si doprajem, samozrejme. Viem, čo si môžem, kedy a čo dovoliť. Takže to už človek musí sa vedieť v tomto ovládnuť a vedieť koľko. A čo sa týka tejto prípravy na súťaž, na to Rakúsko, bola nejaká výrazná zmena v tej príprave oproti tomu minulom roku? Tak, snažil som sa pridať viac hovädzieho mäsa, viacej kardia a trénovať častejšie, intenzívnejšie, viacej oddychovať. Čo sa týka soli? Sol som držal celú, ale prijímal som ju hlavne vo forme kečupu, horčice. Čiže vlastne nikdy si nemal takú tendenciu, že sol nesoliť, hej? Sol treba, samozrejme, a keď tak sa sťahuje potom pred súťažou nejaký týždeň. S doplnkov takých tých tvojich najbežnejších, čo si používal?
Tak to, čo minulú a každú prípravu, proteín kvalitný, musí byť vysokobielkovinový 3-krát za deň. BCAčka takisto vo veľkých dávkach, aby podržali hmotu, glutamín, arginín, tribulus, krealkalín a samozrejme všetky tieto vitamíny, multivitamíny a minerály a kofeín, spalovač. A ešte k tomu spalovaču vlastne už keď si začal, máme tu muchy, čo si také dával ako spalovač? Spalovače som začal dávať tento rok od firmy Nutrient, čím som bol celku spokojný, nezaťažovali mi žalúdok. Čo konkrétne to bolo? Fever od Nutrientu a samozrejme k tomu ešte kávičku. Vždy. Čiže vlastne na tomto si držal celý čas slovo, hej? Áno. Čo ďalej plánuješ, akú súťaž v najbližšej dobe? Uvidíme. Do budúcna neplánujeme v najbližšej dobe žiaľ žiadnu súťažnú sezónu vzhľadom na to, že to je finančne náročné a aj zo zdravotných dôvodov si potrebujem dať nejaký rok pauzu a nikdy nepovedal som, že úplne končím, ešte si myslím, že sa na pódiu uvidíme. A tento rok som počul, že si mal aj nejakého takého kvázi sponzora od... Áno, pomohol mi Jožo Svitok nejakými proteínmi, glutamínom, čo je vlastne produkt, ktorý denne celý rok využívam. Proteínov, glutamínov, nikdy není málo, to sa míňa vo veľkom, takže ďakujem a bodaj by som mal proteín, glutamín a BCAčka takto celý rok. Hej, čiže touto cestou vlastne by sme ešte chceli pohľadať nejakého toho sponzora, ktorý by sa našiel? No, ako len viete, jak je to. Je to ľahké v tejto dobe a ešte nemám také výsledky, aby som mohol... No verím, že budú, keď bude aj ten sponzor. A teda chcel by si niečo odkázať ešte našim divákom? Tak, nech poriadne makajú. Alebo no pain, no gain. Dobre, tak ďakujeme. To sú také klasické, ne? Ďakujem pekne.